Takže čauky, mám tu ďalšie videjko, no a máme tu vlastne tieto Haribo cukríky, gumové medvedíky, no a Sprite. A je teraz vlastne tak populárne, že keď si dáte Sprite do nádoby a dáte tam gumové medvedíky, tak to vám akože do toho Spriteu, potom to dáte do chladničky na jednu noc, ono sa vám to tak zväčší a potom vlastne ešte do mrazničky, aby vám to zamrzlo, no. A teraz môžeme to teda začať vyskúšať, no. Toto je moja nádobka, super. Teraz, čo tam prvé, dáme asi teraz Sprite, či gumové medvedíky, tak ako dáme radšej gumové medvedíky, nie som si tým istá, tak ako neviem presne aký počet ich tam dáme, tak skúsim ich tam dať trošku asi, akože no, neviem koľko, tak počkať. No, tak, super, a asi ich tam, takto ja neviem, proste zhrňam, no. A nechcem tam dať zase až moc, toľko to asi bude stačiť, no. Takže, teraz ich vlastne, no, teraz je super. Musíme ich proste no, rozhodiť, potom rozložiť, aby neboli na sebe. No, nejak. Tak, to si myslím, to je asi približne takto, no. A už som si tu medzičasom otvorila Sprite, takže môžeme rovno naliať. Tak poďte nájsť. Neviem koľko asi ešte. A to bude asi stačiť, no. OK, tak teda nejak vyzerá. Tie gumové medvedíky normálne bublajú. Tak to teda vyzerá, ako vidíte tie potky proste na tom, no. To je ako pekná. Potom tu máme teda našu pekierku, super. Teraz ju môžeme chcela som povedať zatvoriť, tak. No počkať. Tak, OK. A môžeme si to ísť do chladničky otvoriť. A dáme si naše vlastne gumové medvedíky v Sprite, no. Tak, počkám si, zatiaľ čo čakám, tak si asi zajdem. Takže mám tu tento box po tej noci, no a môžeme si ho otvoriť. OK. No, vyzerajú celkom tak akože rozgnevený. No a tak ja si jeden asi vyberem, som chcela povedať. OK, tak ten je extrémne giga oproti normálnemu žltému. Ale on je strašne presvitný, počkaj. Ja ho skúsim, aký je takto z toho Spriteu čerstvo, no tak. Vtedy je taká želatína, inak je to iba taká ako hmota proste roztentovaná. Mám tu potom tento box, do ktorého uložím teda normálnych týchto gumových medvedíkov, ale ešte skúsim tohto. No, tak, OK. Ten chutí trošku lepšie než ten veľký, ale tak môžeme to ísť premiesniť teda. Tak to sa vyberiem. Ja si toto zoberiem, dám to sem, ale pozor, toto nie je normálna misa, na to mi bečiaci papier, aby sa to neprimrzlo, no. Ale toto zase, no, sakryš, tam to strašne sa to tak ako keby, no proste gumovito, je to proste také slizké, no. Ale nejak mi to ide, tak, OK, a mám to takto sem už všetko dané a môžeme si to ísť teda do mraziaka na nejaké 3 hodiny asi. OK, mám tu mraziak a hodíme to sem takto kráse. No tak už sme to vybrali teda z tej mrazničky a je to celkom dosť veľké oproti normálnym teda. Tak ja toto môžem skúsiť zahryznúť, ako to chutí, no. Také preskutí iba to... Moc iba tam cítim, je to také sladké, iba vo vnútri, ako keď iba, proste z tejto to nie je až také, celkom na tú štúdia, nechali sme to tam hlavne dlhšie a tak počkať, toto si môžeme dať teda takto na porovnanie, OK, tak toto je teda celkom malo oproti tomuto, no, a ako, toto vyzerá takto, a toto má extrémne málo náplne a toto takto, takže proste no, viacej mi chutí normálne než tento. Dajte like, odber, tak čauky.